Plazmu však nemáme len na našej Zemi, ale takisto sa nachádza aj vo vesmíre. V skutočnosti až 99% vesmírnej hmoty je plazma. Čiže v tom vesmíre je to napríklad, sú to molekulové oblaky alebo rôzne hmloviny. A takisto vo svojej vysokoteplotnej forme, alebo teda horúca plazma sa nachádza aj na povrchu hviezd a tam prispieva ku jadrovej fúzii.